Kevin Mitnick je známy ako kráľ všetkých hackerov. S hackovaním začal v 17 rokoch, keď hackol autobusový systém kvôli jazdám zdarma. Mitnick zisťoval, že sa zdokonaľuje a uvedomil si svoje schopnosti. Následne začal hackovať firmy ako Nokia, Motorola, IBM a taktiež Pentagon. Jeho rukami prešli informácie, ktoré mali hodnotu miliónov. Konečne bol zatknutý v roku 1995. FBI unikal po dobu vyše 3 rokov. Bol najhľadanejší online kriminálnik svojej doby. Mitnick bol odsúdený na 4 roky väzenia. Na súde sa obhajoval tým, že to, čo robil, nebolo hackovanie, ale sociálne inžinierstvo. Súd ho považoval za veľmi nebezpečného a preto ho umiestnili do špeciálnej cely. Mysleli si totiž, že dokáže započať nukleárnu vojnu zadaním kódu cez telefón. Nebezpečné hackerské duo z Anglicka začalo v roku 2004 útokom na Pentagon, kradnutím vojenských map a stratégií. Ako by to nestačilo, začali zachytávať správy a tajné informácie medzi agentami USA a Severnou Kóreou. Všetky tieto informácie boli pre USA veľmi alarmujúce, pretože hackeri používali systém USA na infiltráciu do severokorejského systému. V tom čase to skoro vyústilo v medzinárodný incident. Určite ste počuli o Anonymous. V roku 2003 zmienila doména 4chan.org niekoľko politicko aktívnych hackerov, preferujúcich sociálnu spravodlivosť a transparentnosť všetkých informácií bez limitu. Anonymous nabúrali čínsky parlament, Vatikán, FBI a CIA, aby našli rôzne dokumenty a informácie. Taktiež odstavovali rôzne nebezpečné domény. Ich dopad na odhalenie niektorých káuz bol obrovský. O tomto hackerovi existuje veľmi málo informácií. Kradol vysokoprofilové schémy rôznych zbraní a taktiež nebezpečný softvér. Astra okamžite speňažil tieto informácie firmám a organizáciám z Brazílie, Južnej Afriky, Stredného východu a zvyšku sveta. Nikto nevie, koľko peňazí bol schopný zarobiť, ale škoda, ktorú spôsobil, sa odhaduje na 250 až 360 miliónov dolárov. Napriek všetkým závažným činom nebol nikdy nájdený a nikdy nebola zverejnená ani jeho identita. Údajne v roku 2008 grécke úrady zadržali istého muža. Špekuluje sa, že je to práve hacker Astra. Malo by ísť o 57-ročného matematika, ktorý si odpikáva svoj trest. Niekde. Infiltroval sa do 97 armádnych a NASA serverov len za jediný rok. Ukradol citlivé dáta, softvér a súbory, čo stálo americkú vládu v odhade $700,000. Jeho sebaistota dokonca zašla tak ďaleko, že do vládneho systému zapísal: váš ochranný systém je na hovno. Ja som solo. Budem v tom pokračovať na najvyšších miestach. Nakoniec vyšlo najavo, že hľadal akékoľvek informácie o mimozemskom živote, ktoré podľa jeho slov aj našiel.